novoročnej pauze sme opäť pripravili správy po slovensky. Pondelok 9. januára. Vitajte pri televíznych obrazovkách. V Republike Srbskej dnes zaznamenávajú 31. výročie od svojho formovania. Vznikla 9. januára v roku 1992, vtedy ešte pod názvom Srbská republika Bosna a Hercegovina. Založili ju srbskí poslanci vo vtedajšom zhromaždení Bosny a Hercegoviny potom, ako boli prehlasovaní v kľúčových otázkach o prežití Juhoslávie, pričom príslušníci ďalších dvoch národov sa chceli odlúčiť proti vôli Srbov, ktorí mali štatút konštitutívneho národa. Pri tej príležitosti prezident Srbska Aleksandar Vučić adresoval blahoželanie prezidentovi Republiky Srbskej Miloradovi Dodikovi a odkázal, že Republika Srbská by mala ostať hybnou silou prosperity a základom stability napriek všetkým problémom a výzvam. Vence k pamätnému krížu na vojenskom cintoríne na Sokolici položili Dodik a v delegácii zo Srbska boli aj ministri Ivica Dačić, Nikola Selaković a Danica Grujičičová. Premiérka Ana Brnabičová sa v Dubaji stretla s viacerými významnými predstaviteľmi, medzi inými aj s ministrom pre umelú inteligenciu Spojených arabských emirátov Omarom al-Olamom, či s predsedom Interpolu generálmajorom doktorom Ahmedom Nasserom al-Raisom. S druhým menovaným konštatovali, že medzi Srbskom a Interpolom existuje vysoký stupeň spolupráce a dohodli sa, že sa nájde spôsob, ako ďalej vzťahy zlepšovať, najmä v oblasti boja proti počítačovej a finančnej kriminalite. Brnabičová poďakovala Raisimu za principiálny postoj Interpolu ohľadom členstva Kosova v tejto organizácii a podľa nej je to veľmi dôležitý fakt, že takýto krok Interpol nedovolil. Zároveň Brnabičová povedala, že v priebehu 3 mesiacov by mala byť podpísaná dohoda o voľnom obchode medzi Srbskom a Arabskými emirátmi. Podľa správy z polície počas minulého týždňa v Srbsku bolo na cestách 527 dopravných nehôd, pri ktorých bolo 145 osôb zranených a bohužiaľ traja prišli o život. V týchto dňoch sa očakáva dážď, v raných a večerných hodinách niekde aj hmly, preto polícia upozorňuje vodičov, aby jazdili opatrne a aby prispôsobili jazdu stavu vozovky. Zároveň apelujú na všetkých účastníkov v doprave, aby nešoférovali pod vplyvom alkoholu alebo iných omamných látok, aby dodržiavali rýchlosť a používali bezpečnostné pásy. Chodci by počas tmavej časti dňa mali byť viditeľne označení reflexnými prvkami, aby zvýšili svoju bezpečnosť. Pre žiakov stredných škôl dnes vo Vojvodine začal druhý polrok školského roka 2022-2023. Žiaci základných škôl majú prázdniny ešte do konca týždňa a do školských lavíc sa vrátia 16. januára. Vo februári budú mať žiaci ďalšie krátke prázdniny, a to pri príležitosti Dňa štátnosti Srbska. Tie potrvajú od 15. do 20. februára. Ďalej budú následovať veľkonočné prázdniny, alebo jarné, začínajú 7. apríla a potrvajú do 17. apríla. Osmaci tento školský rok ukončia 6. júna a ostatní žiaci v nižších ročníkoch základných škôl 20. júna. Stredoškoláci budú chodiť do školy do 20. júna, pričom maturanti štvrtáci končia 23. mája. Podľa informácií z obecného oddelenia pre poľnohospodárstvo o vykonaných jesenných prácach na území Staropazovskej obce, priemerná úroda v porovnaní s predchádzajúcim rokom bola výrazne nižšia, avšak v porovnaní so situáciou v regióne bola úroda u nás vyššia. Zvýšili sa aj ceny v porovnaní s rokom 2021. V lete, keď sa očakávali dažde, bolo sucho a pršať začalo v jeseni, čo vo veľkej miere zapríčinilo spomalenie príprav pôdy pre jesennú sejbu. Chlebové zrno bolo posiate na rozlohe 6600 hektárov, čo je o 800 hektárov viac než v minulom roku. Jačmen je posiaty na rozlohe 1200 hektárov a repka olejka na 270 hektároch. Posiate semená dobre vzklíčili a na toto ročné obdobie sú v dobrom stave. Počas vianočných a novoročných sviatkov si radi ozdobujeme domácnosť, no takú dekoráciu Betlehema dlhú 5 metrov, akú má ružica Vezmarová zo starých Bánoviec,
Takú nemá nikto. Pred 20 rokmi videla vo Francúzsku jasličky, ktoré sa jej veľmi páčili, kúpila si ich a bol to začiatok príbehu. Postupne začala zbierať rôzne figurky, dnes ich má okolo 500. Každá je originálna, vyrobená z hliny, sušená v peci a ručne farbená s pečiatkou výrobcu. Postupne ich začala triediť a vytvorila dedinu, mesto a hory. Neskôr pridala aj iné materiály a iné témy, ako je koloto, članovka a podobne. Trvá jej aj 3 noci, kým všetko postaví a vyzdobí. Betlehem má svetielka, sneh, domčeky, ploty, stromy. A najväčšiu radosť okrem domácich majú z tohto vnúci a návštevy. Po sviatkoch všetko opatrne zbalí do veľkých škatúľ a verí, že o rok sa opäť bude tešiť pri rozbaľovaní a príprave tejto netradičnej a originálnej dekorácie. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie v stredu 11. januára v čase od 9. do 14. hodiny ostanú bez elektriny užívatelia v Belegiši v 2 uliciach – Branka Kostiča a Vinogradárska. V stredu 11. januára volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy odohrajú zápas v rámci 8 finále Challenge pohára proti ženskému klubu z UBU. Zápas začína o 19. hodine v športovej hale v Novej Pazove. Pripomenieme, že staropazovské volejbalistky zvíťazili nad Rigou v Lotyšsku s maximálnym počtom bodov a keď súperky z Rigy hosťovali u nás, prehrali, čím sa staropazovská jednota dostala do 8 finále. Utorok po celý deň oblačno, bez slnka, k večeru dážď, ktorý by mal trvať celú noc. Teploty nad nulou od 3 do 7 stupňov a mierny vietor bude mať premenlivý smer. A na záver ešte meniny vo Vojvodine. Dnes sú v kalendári mená Pravoľub a Alexej, zajtra oslavuje meniny Dalemír. Pondelkové správy končia. V rovnakom čase dovidenia zajtra.